chcel by som v prvom rade by som chcel dať záber na týchto dvoch ľudí. Týchto chuligánov? Myslíte týchto chuligánov? To sú dve instrumenty. A teraz by som chcel dať druhý záber na druhý dôkaz. Look this side. Ale o čo tu ide? Kokočenia. Look this side. Oni má... Ale o čo ide pán Kraviak? No, pozerajte sem. No vidíme, rozsypali ste tu nejaké tie šparátka, no a čo? Ja viem, o čo ide. A keď šparátko má pichol do tela. Ja viem, o čo ide. No, tu sa spraví výtek. To nie je problém, zrobíme výtek Gamovi. Máte problém so šparátkami? Nie je problém. Sesupu. Nie je problém. Sesupu. Sesupu. Chceš so šparátkami problém? Ukážte! Držte ho! Ja ti ho vyťahnem. Ukáž šparátku, ja ti ho vyťahnem. Ukáž šparátku. Tu sa začína nezvyčajný boj. Ale prečo sa bijete? My tu máme šparátka pre všetkých! Pre všetkých tu máme šparátka! Takto sa to robí. Vidíte, východoslovenská zabava. No! A čo? Málo šparátek máš, alebo čo? A čo?